Konečne som tu s recenziou na tento vyhypovaný prístroj Medicube HR Booster Pro, takže poďme na to. Pár mesiacov vám sľubujem, že robím túto recenziu, konečne mám tento prístroj otestovaný a rozhodla som sa, že už som schopná urobiť na to kompletnú recenziu. Medicube vydali tento prístroj už pred nejakým časom, nie je to úplná novinka. No pred týmto prístrojom, pred vydaním tohto prístroju mali na trhu dostupné ešte aj iné prístroje, napríklad myslím, že tam bol prístroj na microcurrent, na EMS, dokonca aj AirShot a proste bolo ich viacero a oni sa akoby rozhodli, že skúsme všetky tieto funkcie, pretože každý prístroj mal nejakú vlastnú funkciu, potrebovali ste viacero prístrojov. Oni sa rozhodli, že všetky tieto akoby funkcie skúsia natlačiť do jedného prístroja a vzniklo z toho toto. Tento prístroj Medicube HR Booster Pro obsahuje až 6 funkcií. A vzhľadom na to, že má týchto 6 funkcií, tá cena za tento prístroj, keď sa na tým človek takto zamyslí, nie je až taká vysoká, ako by sa sprvu zdalo. Nie je to samozrejme, že lacný prístroj, to je samozrejme, ale keď si uvedomíte, že tu máte akoby 6 prístrojov v jednom, ktoré si nemusíte kúpať osobitne, tak tá cena nie je až taká prepálená. Ja som ho kupovala minulého roku, v novembri mali na YesStyle skvelú akciu a ja som ho kúpila za nejakých 143 alebo takto, čiže ušetrila som dosť. Tento kód by mal byť ešte platný, ja vám dám tu, ako viete využiť čo najväčšiu zľavu, s akými kódmi na YesStyle. A využite to, pokiaľ je to platné, neviem, dokedy budú tieto kódy platiť. Oni platili minulého roku nejaký čas, potom ich spustili ešte pred koncom roka a aj teraz ich spustili, neviem, dokedy budú platné, čiže keď sa na základe tejto recenzie rozhodnete, že si ho chcete kúpiť, tak myslím, že tu na YesStyle s týmito kódmi ho viete kúpiť najlacnejšie. Čiže vravila som, že obsahuje 6 funkcií. Dve funkcie sú z toho také trošku keby v úvodzovkách by som povedala, že pasívne a 4 funkcie sú to také aktívne. Tie pasívne funkcie sú, sú to mikrovibrácie, čiže vlastne to vibruje pri niektorých módoch a vy, ak máte apku, tak si viete nastaviť aj silu tých vibrácií, vypnutie vibrácie, alebo pri ktorých módoch má vibrovať, pri ktorých nie, čiže to je taká trošku keby ja si to povedať, že pasívna funkcia, pretože nie je to niečo, čo aktívne idete využívať. A druhá funkcia, ktorá je taká pre mňa osobne pasívna, je to LED svetlo. Vy keď si to zapnete, tak stále pri každej jednej funkcii vám to osvetľuje. Tu tvár svetla, napríklad máte tu červené svetlo, zelené svetlo, potom oranžové, myslím, že to prvé bolo oranžové, toto je červené. A toto je modré svetlo a je ešte aj fialové svetlo, ktoré si viete nastaviť v aplikácii. Vy si v aplikácii viete nastaviť, pri ktorom móde má ktoré svetlo svietiť a možno ho viete vypnúť, neviem, aplikáciu nemám, pretože žiaľ toto je jedna veľká nevýhoda, že táto aplikácia sa nedá stiahnuť, pokiaľ ste na území Slovenska, alebo máte nastavené v telefóne, že ste z územia Slovenska, aspoň na iPhone. Takže aplikáciu nemám vyskúšanú, ak ju niekedy sprístupnia aj pre Slovensko a vyskúšam, tak robím dodatočne nejaké info v aplikácii. Ale viem, že tieto LED svetlá a vibrácie si viete ešte nejak nastavovať podľa seba v tejto aplikácii. No a teraz poďme k tým 4 hlavným aktívnym funkciám, ktoré sú pre mňa primárne, pretože toto LED svetlo je pre mňa taká vec, ktorá tam je to super, ale nie je to niečo, kvôli čomu by som si to kúpila primárne. Pretože ja osobne, pokiaľ chcete používať LED svetla, odporúčam LED masky, tie máte na tvári pol hodinu a svieti vám na celú tvár, keď si 5 minút svietíte iba lokálne na nejakú oblasť, urobí to niečo, ale nie veľa. Čiže poďme teraz na tie 4 hlavné funkcie, kvôli ktorým vás tento prístroj mal zaujímať, pretože vibrácie a LED svetlo to asi nebudú. Prístroj príde v takejto peknej krabici, naozaj že pevná, mala som pocit, keď som rozberovala nejaký Apple produkt. A máte tu samozrejme, že aj návod. Toto si nevyhoďte, pretože tu máte pekne rozpísané, ako čo používať, ako často, ako pravidelne a ktorý mód na čo slúži. A aj tu máte takéto ešte podrobnejšie inštrukcie, tu ako sa zapína tá apka, ako funguje, ktorú si neviem stiahnuť a potom tu máte ešte viac informácií k jednotlivým módom. Vo vnútri potom máte ešte kábel na nabíjanie, nabíja sa to tu zozadu na USB-C. Keď už stál toľko, ja si myslím, že mali k tomu dať aj takúto čiapočku, ochranný kryt. Ja som to dovtedy mala stále v tej krabici, aby som to nepoškriabala. A dokúpila som si k tomu takúto krytku,
takého pekného macíka. Majú takú obyčajnú za 2-3 eurá. Tento macík bol drahší, stal niečo na okolo 20 eur, ale vybrala som z toho macíka, pretože je to, takto je to cute. A tento konkrétne prístroj majú v čiernej verzii a tejto rúžovej verzii. A teraz vyšla aj nová verzia, limitka Hello Kitty, to je biele s takou Hello Kitty nálepkou a má aj Hello Kitty hlavičku, ktorú dostanete už automaticky v cene, je to ale o dosť drahšie. A teraz poďme už konečne k tým 4 hlavným módom. Čiže prvý mód je, keď zapnete prístroj, máte tu samozrejme zapínacie tlačítko, to myslím si, že netreba vysvetľovať, zapnete ho, on sa zapne a ono dosť aj obkecáva okolo toho. A ono pekne aj hlási, ktorý mód máte zapnúť, čiže nemôžete si omylom zapnúť nejaký iný. Čiže máte Booster Mode, Microcurrent Mode, Dermashot Mode a Airshot Mode. A potom, čiže vy si meníte mód týmto tlačidlom mód a potom pokiaľ chcete vyšší level, tak jedenkrát zatlačíte zapínacie tlačidlo. Level 2, Level 3, Level 4, Level 5, Level 1. A pokiaľ chcete prístroj vypnúť, tak dlho zatlačíte vypínacie tlačidlo. No a poďme si povedať, čo jednotlivé módy robia. Čiže keď si zapnete Booster Mode, ten svieti oranžovým svetlom a ten má lepšie zapracovať produkt do pleti. Tento mód musíte používať na navlhčenú pleť, čiže použite tam nejaký vaše obľúbené sérum, produkt, ktorý potrebujete zapracovať hlbšie do pleti, pretože to je jeho hlavným účinkom, čiže naniesite si napríklad sérum, nejakú masku, niečo, čo proste chcete, aby sa zapracovalo hlbšie a ono, vlastne tento produkt, ako si ním prechádzate po pleti, zapracováva tento produkt hlbšie do pleti a samozrejme, že potom z neho máte lepšie účinky. A týmto prístrojom si klžete, môžete ísť v takýchto ťahoch alebo môžete krúžiť po pleti. Toto je v podstate jedno. Dávam link aj na také video priamo od Medicube, kde pekne ukazujú, ako jednotlivé módy používať. Ono sa to vraj dá aj s apkou, ale tu nemám. Takže tento mód môžete používať ako chcete a môžete ho používať dokonca aj s platenou masku, že si dáte platenú masku a pokiaľ chcete, aby ste ju zapracovali hlbšie, tak môžete aj cez platenú masku to používať. To používam napríklad aj takto, ale aj s nejakým sérom, krémom alebo podobne. A údajne podľa nich boostne absorpciu produktov až o 785%. Takže toto môžete používať 1 až 3 krát denne, čiže kľudne môžete to používať pri ranej rutine, keď zapracovávate sérum, pri večernej rutine, neviem, kto to používa 3 krát, že by si 3 krát denne dával nejaké produkty, ale kľudne to môžete používať aj ráno, aj večer, každý jeden deň. Osobne mám s týmto módom veľmi dobrú skúsenosť, som z nej spokojná, pretože pleť je ozaj taká viac napitá, rozžiarená, akože pekná naozaj, že si dovolím povedať, že mám pocit, že tu naozaj, že viac zapracujete produkty a v podstate každý mód funguje 5 minút, čiže vy keď si 5 minút s týmto budete tak pekne krúžiť, tak naozaj, že nestane sa, že by vám nejaký produkt ostal sedieť na tej pleti, on tak pekne zapracuje do tej pleti ten produkt a môžete potom kľudne aj vrstviť, alebo môžete použiť jeden, prvé 2 minútky a potom ďalší produkt, ďalšie 2 minútky. Už vám pekne hlási, že už prešla 1 minúta, 2, 3 a tak ďalej. A poďme teraz na ďalší mód. Druhý mód je Microcurrent. Z Microcurrent už mám skúsenosti vďaka Foreo Bear Mini, to je taktiež prístroj na Microcurrent. A je to v podstate mikroprúd, ktorý vám prúdi do pleti. A tento mód primárne slúži na zjemnenie jemných liniek a vrások. Tento mód sa taktiež používa na navlhčenú pokožku a tento si musíte aplikovať taktiež nie kružnými pohybmi, ale idete stále smerom od stredu tváre k vonkajšej časti tváre. Čiže takto, ja to ukážem aj v prestrihu, ako sa to používa. A na čele potom smerom z dola hore a potom od stredu čela k vonkajšej časti čela. Čiže je už technika na tento mód. Ja tu už mám v podstate odskúšané s tým Foreo Bear, pretože to sa muselo používať konkrétnymi ťahmi. Čiže toto je dobre sa naučiť, pozrieť to video a ono, je to začiatku také možno chaotické, ale keď to budete robiť podľa tých videí a podľa tých inštrukcií, už si potom počasie zvyknete, ako čo máte používať, už to bude automaticky, nebudete potrebovať nejaký návod k tomu.
Je taktiež veľmi dobrý mod, mám s tým celkom dobré skúsenosti aj s tým Foreo Bear Mini. Som s tým spokojná a som rada, že to mám aj tu, pretože ja v podstate už potom nepotrebujem ďalší prístroj navyše. Čiže toto je taktiež fajn. A poďme k ďalšiemu módu a to je Derma Shot. A to je v podstate mód, ktorý je EMS, čiže Electro Muscle Stimulator. Je to, dá sa povedať, že niečo podobné ako microcurrent. Microcurrent je mikroprúd, nie je to tak hlboko. A Electro Muscle Stimulator ide hlbšie a tu môžete vidieť najmä napríklad v oblasti očí, že vám to bude až tak mykať s tým okom, že naozaj vidíte, že s tými svalmi ono niečo robí. A on má v podstate kontúrovať. Je to ako tvárová joga, dajme tomu. Má akoby cvičiť s tým svalom, aby neochabol a akoby držal ten svoj tvar. Pretože počase, ako človek starne, tak tvár tak trošku akoby padá. Svalstvo ochabuje a týmto viete spevniť to svalstvo, aby bolo stále pevné a držalo sa na mieste a neochabovalo a tvár potom tak nepadala. Čiže a na toto je špeciálny aj postup, ako to používa. Čiže vy napríklad pri oku používate to takýmto spôsobom. Stále pri konci toho svalu podržíte nejaké 2 sekundy a späť. Tak a späť. Potom na tejto oblasti krúžite. Ja vám to ukážem vo videu, ako sa to presne používa. Nebudem to teraz tak vysvetľovať. Uvidíte to. A na toto naozaj že odporúčam pozrieť si aj ten návod, to video a presne postupovať. Pretože vám ukazujem, ktoré svaly, po ktorých svaloch krúžite, ako ich aktivujete a ako s nimi v úvodzovkách cvičíte. Zabudla som ešte povedať pri microcurrent móde, aj ten microcurrent mód treba používať na vlčenú pokožku a taktiež môžete používať až 3-krát denne. Raz až 3-krát denne a každý deň. A to isté platí aj pri tomto treťom móde Derma Shot. Používa sa tu na navlhčenú pokožku a môžete používať taktiež každý deň 1 až 3-krát denne, čiže kľudne ráno aj večer. A teraz ste sa zamyslela nad tým, že a teraz môžem používať všetky 3 módy súčasne. Áno, môžete napríklad pri ranej rutine použiť najprv Booster Mode, potom môžete použiť Microcurrent Mode a potom môžete použiť Derma Shot Mode. A potom skončite to isté môžete urobiť aj pri večernej rutine. Čiže áno, aj pri ranej rutine, aj pri večernej rutine môžete použiť všetky tieto 3 módy za sebou. A tento mód ozaj budete cítiť. Budete to cítiť, že to s tými svalmi niečo robí, myká to z nimi. Začiatku je to trošičku také možno nepríjemné. Odporúčam všetko začínať na jednotke a potom postupne pridávať levely. Nezačínajte hneď na 5, že ja som čaja. Jednotka a tak ďalej. Napríklad som sa dopracovala už na 3. Teraz ja idem postupne. Takže treba ísť postupne s tým prístrojom. A pri tomto to budete cítiť. Ozaj, že budete cítiť. A ono pri pravidelnom používaní, možno keď ste mladí, tak tam nebudete čo vidieť, ale pri pravidelnom používaní možno v vyššom veku vidíte, že vám tá tvár nepadá takto. Alebo keď už vidíte, že vám trošičku padajú tie kontúry tváre, tak pri pravidelnom používaní uvidíte, že sú trošku tie svaly spevnejšie a trošku možno tá tvár taká liftnutejšia. A teraz pôjdeme na ten posledný 4. mod a tento je špeciálny a volá sa to Airshot mod. A ono je to v podstate ako nejaký micro needling, čiže ten valček s ihličkami. Keď si ihličkujete tvár, tak toto je tak akoby niečo, čo má nahradiť. Toto ale nahrádza to elektrinou. A tento mod si aplikujete na suchú pokožku, čiže vy si umiete tvár, vysušíte si tú pokožku a predtým, ako použijete ešte nejaké ďalšie produkty ako tonika takto, vy predtým ešte použijete tento Airshot mod. Čiže nepoužívate žiadne séra, nič, umiete si tvár, vysušíte ju, musí byť úplne vysušená a musíte si ju aj umyť, aby ste nemali na pleti nečistoty a najmä oleje. A potom na takto vysušenú pokožku používate tento prístroj, čiže na suchú pokožku. A tento prístroj sa nemá používať každý deň, máte ho používať tak 2-krát, 3-krát do týždňa maximálne. Pričom ste všetky ostatné módy používali tak, že ste to mali priamo na tvári, čiže priamo v kontakte s pokožkou. Tento nie je v kontakte s pokožkou mod, ale v kontakte s pokožkou sú tieto okraje. Iba okraje, čiže vy, ukážem tu takto, si s týmto okrajem tak by ťupkáte do pleti a takto si aplikujete tento mod.
takýmto, ako by ste si tam chceli niečo vpichávať a ono budete cítiť. Taktiež odporúčam na to si pozrieť to video od Medicube. V tejto oblasti to ide takto, v čele taktiež takto, ale v tejto oblasti a na nose sa to aplikuje s touto špičkou a idete také Včka sa tam kreslíte. Čiže toto je dobre, naozaj si to pozrite, ja to ukážem aj predstavu, ako to aplikujem ja, ale na tom videu od Medicube je to tak krajšie znázornené, o ňom tak vedie také nakresliť také diagramy, ja to neviem. Čiže tento mód taktiež odporúčam používať presne podľa návodu od Medicube, podľa ich videa. A tento mód v podstate robí to isté, čo má robiť microneedling, a to v podstate, že vytvára také mikroskopické akoby dierky, také kanáliky na pokožke, úvodzovkách, že by to malo keby tú pokožku poškodiť a tá by sa potom mala začať keby v úvodzovkách hojiť, ale toto nepoškodzuje pleť. A vlastne to zlepšuje elasticitu pórov a tie póry potom by mali byť menšie, stiahnutejšie. Čiže v podstate pokiaľ nechcete robiť microneedling s klasickými ihlami, tak tento mód vám to nahradí. A je to v podstate bezpečnejšie, pretože tie ihly musíte dezinfikovať, môže sa vám zapaliť potom pokožka, keď to nedezinfikujete a tak ďalej, tak ďalej. Pri tomto to nehrozí, pretože ono nespôsobuje žiadne reálne poranenie. Čiže zopakujem, to prvé 3 módy musíte používať na mokrú pokožku a hlavica je v priamom kontakte s pokožkou. A môžete to používať každý deň, aj 3-krát denne a všetky módy môžete používať za sebou. Jediný 4. mód, Airshot, sa používa na vyčistenú a vysušenú pokožku a v kontakte sú iba okraje, keby ťupkáte si s tým po pleti. A toto sa používa 2 až 3 krát týždenne. Každý jeden z týchto módov si aplikujete po 5 minút. Tento prístroj to automaticky odpočítava, hlási po každej minúte, že už prešla minúta, 2 minúty, 3 minúty a tak ďalej a potom sa automaticky vypne. Čiže nemusíte sa nejak časovať, pozrieť na hodinky a tak ďalej. A čo je skvelá vec, čo nemá žiaden iný prístroj, ktorý som doteraz mala, že toto má detekciu, či je v kontakte s pokožkou. Ukážem vám to. Zapneme to. Zapne sa Booster Mode a vidíte, že časovač je 000. Keď sa dostane do kontaktu s pokožkou, vidíte, že teraz iba svieti, on potom začne blikať, pretože vie, že je v kontakte s pokožkou. Teraz nebliká. A vidíte, že aj časovač sa zastavil 3 sekundy a ono neodpočítava ďalej, pokiaľ to nemáte v kontakte s pokožkou. Čiže toto je super, že pôsobí len vtedy, keď to máte v kontakte s pokožkou, ono vie. Takže má to vlastne automatickú detekciu. Tento prístroj si môžete aplikovať na celú tvár a taktiež aj krk na túto oblasť, ale bacha, nemáte si to aplikovať na túto oblasť, nemáte štítnu žľazu, čiže tu sa tomu vyhýbajte, tejto oblasti, ale tu po bokoch, napríklad Derma Shot Mod, uvidíte v tom videu od Medicube, že oni to napríklad aplikujú aj na tento sval, pokiaľ ho chcete uvoľniť, alebo tu. Čiže môžete používať aj nielen na tvár, ale aj na túto oblasť. A aj túto niekde aplikovali. Čiže to si určite pozrite video, je to super, že ako jednotlivé módy používať a čo všetko sa s týmto prístrojom dá robiť. Ja to takto nepoužívam, ja to používam iba čisto na tvár, lebo nemám čas sa s tým až tak bavkať. A ďalšia vec ešte, čo upozorňujú v návode, je to, že v takýchto jemnejších oblastiach, ako sú okolie očí, nosa alebo okolie úst, používajte to na level 1. Takže je to na vás, či to budete akceptovať a používať takto, alebo nie. Ja som s týmto prístrojom neskutočne spokojná. Už cirka po mesiaci používania som naozaj že mala pocit, že tá pleť je taká krajšia, taká rozžiarenejšia. Samozrejme, že musím sa priznať, nepoužívam to, ako to oni kážu, 3-krát denne, tieto módy. Používam to, snažím sa to používať, keď to používam, tak používam naozaj všetky 3 módy naraz za sebou. Airshot používam pravidelne, 2-3 do týždňa, ale tie 3 prvé módy, naozaj to neexistuje, že som používala každý deň, 3-krát denne. Takže snažím to používať tak skôr každý druhý deň. Priemerne, niekedy to používam každý deň, niekedy sa myslím, že 3 dní vynechám, keď nemám čas. Ale tak, keď to spriemerujem, tak dajme tomu, že každý druhý deň všetky 3 módy použijem večer. Ráno sa mi to naozaj že nechce. Čiže raz do dňa to používam, priemere každý druhý deň a Airshot, toto je jediný mód, ktorý naozaj že stíham používať 2-krát do týždňa.
Takže takto a naozaj už po mesiaci som si všimla, že tá pleť je taká krajšia, taká... Preto sa mi viac páčila. Neviem, že to možno nejaký placebo efekt, lebo som možno si to viac všímala, chcela. Ale ja som s ním naozaj spokojná. Som spokojná s tým, že máte tu na keby 4 prístroje v jednom. Teraz nepočítam tie vibrácie a LED, ale naozaj, že máte tu na booster mode, pretože sú aj prístroje, ktoré slúžia ako ten booster mode, microcurrent, EMS a to microneedling. Na to by ste potrebovali 4 rôzne prístroje a predtým Medicube mali 4 rôzne prístroje na toto. A tuto máte všetko v jednom. Pokiaľ chcete LED svetlo je super, tu doplnok, je to nejaké plus, ale myslím si, že najväčší benefit z LED svetla využite, pokiaľ máte plnú LED masku. Teším sa, že v budúcnosti Medicube vydajú nejakú svoju LED masku, to si potom, že ako kúpim a vyskúšam, pokiaľ nebude stať 500 eur. Foreo majú, ale tá stojí 500 eur, som povedala, že ani za nič nedám toľko za masku. Vráťme sa k tomu prístroju a potom tam máte tie vibrácie, to je tiež taká vec, kvôli ktorej si to človek nebude kúpať, ale kvôli tým 4 módom sa to naozaj že oplatí, lebo keby ste si mali kúpiť samostatne 4 rôzne prístroje, tak naozaj, že keby si chceli nejaké že kvalitnejšiu značku, tak by vás to vyšlo viac, ako to stojí. Ono stojí okolo tých 200 eur, 190 tak nejak na YesStyle, na stylovanie. S tým kódom, ktorý je ešte platný, dúfam, musím zistiť, či je ešte platný, ale mal by byť. S tým kódom by to vyšlo na okolo 150, čiže 150 eur za 4 prístroje, také kvalitnejšie, asi by ste dali viac. Čiže toto je vzhľadom na to, že má 4 plné funkcie, naozaj že výhodné. Tak babi, taká iba vsúka. V čase, keď toto strihám a toto video vyjde, momentálne na YesStyle sa trošku zvýšila cena a je to za 226 a s týmito 2 kódmi je tam veľká zľava a vychádza to na 177 eur plus ešte bude zadarmo aj tento gel, ktorý môžete používať spolu s prístrojom. Ale pozerám, že momentálne je to lacnejšie na stylovanie, kde na to takáto väčšia akcia a s môjim kódom to vyjde na 155 eur. Čiže určite si pozrite aj jednu stránku, aj druhú stránku, pretože tie ceny tam zvyknú meniť. Oni behajú hore-dole, minule to bolo drahšie na stylovanie, lacnejšie na YesStyle a opačne, takže mrknite si aj jednu stránku, aj druhú stránku, skúste použiť jedny kódy, druhé kódy, dám všetko dole do infoboxu. Keď si tento prístroj zašpiníte, ako ja teraz o make-up, ale aj pri pravidelnom používaní, treba ho vyčistiť po každom používaní. A ja som sa to kúpila od Medicube, majú priamo na to takéto utierky Medicube HR Sanitizing Wipes, čiže to sú antibakteriálne čistiace utierky, vo vnútri je 30 týchto utierok. Čiže pokiaľ chcete, tak si môžete také dokúpiť, alebo môžete používať nejaké iné antibakteriálne, a odporúčam naozaj to pravidelne čistiť, aby ste potom, lebo je to v kontakte s pokožkou, aby tam nebol nejaký humus, aby ste si potom nezaniesli to na pokožku a potom sa nerobilo akné a podobne a potom budete viniť tento prístroj. Takže určite odporúčam to pravidelne čistiť. A snažím sa ešte priznať to, čo som nepovedala, čo som povedala. Teraz je ešte novinka, myslím si, že koncom minulého roku to vyšlo a teraz to až objavilo na YesStyle, na stylovanie, vyšiel nový prístroj od Medicube HR Booster Pro Mini. Ja som hneď bola, že nejaká mini verzia, skrátená verzia, možno by som to mohla poradiť, lebo je to lacnejšie, stojí to okolo 97, tak do 100 to stojí. Ale žiaľ, nie je to prístroj, ktorý vám chcem poradiť, pretože pozriem teraz priamo na Instagrame Medicube, oni robili na to také porovnanie. A tento Mini Booster Pro je menší, ľahší, samozrejme lacnejší. Jeho verzii Pink a White, ale tento Mini má iba Booster Mode, čiže iba jeden mod. A to je dôvod, prečo si nemyslím, že sa ten Mini oplatí, pretože máte iba jeden mod, Booster Mode, a kvôli jednému modu sa neoplatí zaplatiť 100 eur. Tu doplatíte 50 a 150 eur, môžete mať tento s tými platnými kódmi, ktoré sú. A máte tu 4 módy. 4 plnohodnotné módy, z toho tie 3 ďalšie sú akože to je game changer. Takže ten Mini, ako pokiaľ nemáte čo s peniazmi, tak akože kúpte si ho, akože prečo nie, ale pozriem tu tie porovnania, ktoré sú, je to ozaj, že možno pre ľudí, ktorí už predtým si kúpili
tie Medicube iné prístroje majú, napríklad ten Microcurrent, ten Dermashot, ten Airshot, že majú prístroj, povedal si, tak na čo mi kúpovať tento prístroj, keď už mám tie predchádzajúce prístroje, tak oni si možno dokúpia ten Booster Mode, či Booster Mini. Ale pokiaľ doma nemáte žiaden prístroj, chcete jeden prístroj, tak tu máte všetko v jednom a oplatí sa to. Za mňa je to top prístroj a ja už nepoužívam ani Foreo, Mini, Bear, ani žiadne iné prístroje, ktoré mám. Ja som ich prestala používať, pretože mám toto jediné, ktoré používam, je ešte LED maska, pretože toto nenahradí LED masku. Toto nie, ale všetky ostatné prístroje mi to nahradilo. Takže ak by sa mi toto pokazilo, ja si hneď kupujem ďalší. Hneď. Nekupujem si mini, nekupujem si iné, nekupujem si nejakú náhradu, kúpim si tento. Pokiaľ nevydajú nejaký ešte iný, nejaký Booster Pro plus a budem mať ešte nejaké módy navyše, tak sa budem k nemu vracať a dúfam, že sa nepokazí. Takže takto. A ešte musím rozmýšľať, čo som vám zabudla povedať. Veľmi silno uvažujem nad tým, čo som nepovedala. Nič mi nenapadá, ale určite sa niečo nájde, čiže kľudne sa pýtajte dole v komentároch a ja poodpovedám, pokiaľ budem vedieť. A ja som s tým prístrojom naozaj že veľmi spokojná a odporúčam ho. Pokiaľ doma nemáte žiaden prístroj a rozmýšľali ste, že si na nejaký zakúpite, tak tu máte 6 funkcií, funguje to, cítite to, uvidíte to pri pravidelnom používaní. Jedine, že doma už máte nejaké prístroje, napríklad máte to Foreo Bear, máte nejaký prístroj na EMS, máte mikro, ten ihličkovač a používate ho, ste s tým spokojné. Máte dokonca nejaký prístroj na zapracovanie produktu, lebo sú takéto booster prístroje, napríklad Foreo UFO má niečo takéto podobné, čo vám zapracuje produkt, to tiež mám. A nepotrebujete vyslovene, toto takto nepotrebujete. Ale nehovorím, že to musí mať každý. Keď máte doma veľa prístrojov, tak viete mať tieto funkcie v iných prístrojoch. Pokiaľ ich máte a ste spokojné, fajn. Ja som si ho primárne kupovala kvôli tomu, že ten Airshot nemám nikde a ostatné mody som si taktiež zamilovala a už nepoužívam ostatné prístroje, pretože mám to všetko tu v jednom. A som s tým spokojná, takže ja to odporúčam všetkými 10. Vyskúšajte, dám dole link, dám dole aj tie kódy, dúfam, že sú platné, mali by byť ešte platné a určite do toho choďte. Alebo vyčkajte, či náhodou nevydajú ešte nejaký extra ďalší prístroj s nejakým modom. Ale tento rok, či vlastne koncom minulého roku vydali ten mini, čiže nemyslím si, že by tak skoro vydávali nejaký iný, ešte nejaký boostnutý prístroj. Ale človek nevie. A odporúčam dokúpiť si aj tú čiapočku. Kúpte si buď túto fancy, tá je drahšia, alebo majú takú iba základnú za 2 €. Kúpte si to už rovno s tým prístrojom, lebo potom to budete musieť mať v krabici, aj to otráva to stále vybalievať z krabice, aby sa nepoškriabala tá hlavica. Takže toľko k tomu a pravidelne to čistite, pravidelne používajte, aby ste videli výsledky a píšte dole otázky, lebo ja som určite na niečo zabudla, ale neviem prísť na to, že na čo. Takže toľko asi k tomu a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Čaute.